Vítajte u ďalšieho videa. Pred mesiacom som bola pozvaná ako čestný hosť do Slovenska na Furikon s názvom Golden Horn. No a dnes vám chcem o tom porozprávať. Zároveň dúfam, že vám toto video nejako objasní, ako to prebieha na Furikonoch. Ak ste náhodou ešte na žiadnom neboli alebo sa na nejaký chystáte, tak sa usaďte, dajte sem like a užite si video. Vo Furi komunite som známa hlavne ako artista, takže skrz toto som tam bola hlavne pozvaná. Ešte nikdy som nebola v Slovensku a hlavne nikdy som nebola pri mori a práve tento kon sa konal v meste Ankaran, čo je mesto priamo pri mori. Takže som ako keby zabala dve muchy jednou ranou, že som videla prvýkrát more a prvýkrát som bola aj v Slovensku. A vlastne celkovo to bol aj môj prvý Furikon, kde som bola od začiatku až do konca. Bola som už aj predtým na nejakých Furikonoch, ale nikdy to nebolo, že by som tam bola od začiatku až do konca. Že to bolo iba v rámci nejakého Open Day, ako napríklad na Kraze, z čoho som robila aj video, alebo v rámci Chess Furu, z čoho som robila video. Takže toto bolo vlastne prvýkrát, kedy som tam bola od začiatku až do konca. A teda dokonca sme mali aj early arrival, čo znamená, že sme prišli jeden deň skôr, aby sme vlastne si nejak odpočinuli po tej dlhej ceste, ktorá bola teda naozaj dlhá. Trvalo nám približne asi 6 hodín, takže nebolo to úplne krátke. Ale hej, stále kratšie ako vlakom z Bratislavy do Košíc. Keďže som bola čestný hosť, teda guest of honor, mala som to všetko preplatené a teda mala som si so sebou zobrať ešte jednu osobu, ktorá by to mala teda tiež všetko preplatené a vlastne by tam išla so mnou. Tak som písala kamarátke, tá bola z toho veľmi nadšená a toto som prosím vás vedela už nejako od januára, že tam pôjdem. Kdežto samotný kon sa konal teprva minulý mesiac v novembri. A to, že som guest of honor, bolo utajené až do nejakého mája, keď to teda konečne oficiálne zverejnili. Tento čas sme o tom napísali do našej skupiny s kamarátmi, kde teda som povedala, že hej, som guest of honor na tomto Furikone v Slovensku a teda viacero kamarátov sa ozvalo, že oh my god, to je super a že chceme ísť teda tiež, aby sme ťa akože podporili. V Slovensku sme ešte neboli, takže sme sa nakoniec ako taká veľká československá skupinka zobrali a teda išli sme do Slovenska spolu na kon a musím povedať, že to bol naozaj zážitok na celý život, bolo to naozaj skvelé a úplne wow. Veľmi sa mi páčilo to samotné prostredie, pretože to bolo pri mori a celkovo ten rezort bol naozaj pekný. Boli tam také chatky pri mori, ktoré slúžili ako party chatky, že tam akože nebolo obmedzenie do aké hodiny musíte byť ticho a mohli ste mať proste kľudne party celú noc. A potom tam boli ešte také dva typy domčekov, kde ste tiež boli ubytovaní a jedno z nich bolo Olive Suites a tam som práve bola ja. Musím povedať, že to bolo naozaj luxusné, luxusnejšie ako u mňa doma, kúpeľka úplne top a hlavne tam boli až dve klimatizácie, akože halo, ja doma nemám ani jednu. Takže kon bol oficiálne od štvrtka do nedele, ale s tým, že by sme mali ten early arrival, skorší príchod, to jeden deň, tak sme tam prišli už v stredu. Prišli sme tam zrovna na západ slnka, takže som videla vlastne prvýkrát more zrovna pri západe slnka, bolo to niečo fakt neskutočné. No a ďalej sme sa išli ubytovať. Zobrali sme si registračné balíčky, keďže som bola guest of honor, mala som si ich vybrať už o deň skôr ako bežný účastník. A takisto som mala aj možnosť dizajnovať tohtoročné tričko, čo je práve to, čo mám na sebe. Takýto krásny maskot Golden Hornu, ako ide na traktore, pretože tohtoročná téma konu bola farma a celkovo country life, akože život na vidieku. Takže som nakreslila ich maskota, ako si ide na traktore. Ďalej sme dostali tento pin. A potom tento naložený uterák, ktorý dizajnovala moja kamarátka Ašera, ktorá tam bola so mnou. A všetko sme to mali v tejto krásnej taške, ktorú dizajnovala Grion, taktiež jedna Furi artistka. A ešte sme dostali tento konbook, kde je teda napísané, že som bola guest of honor, kto som, čo som, prečo som. Nejaký program tu máme napísaný, čo sa koná kedy. A ďalej nejaké ďalšie informácie, že akí artisti sa podielali na tohto ročnom arte a tak podobne. A toto všetko bolo v rámci sponzorského balíčku, ktorý ste si ako bežný účastník mohli doplatiť. No a keďže bolo už 5:30, tak sme rovno išli na večeru a musím vám povedať, že večere a raňajky boli jedny z najlepších vecí celého toho konu, pretože ja zbožňujem hotelové raňajky a ešte lepšie, keď sú hotelové večere v rámci švédskych stolov, že si môžete proste nabrať, čo chcete a koľko chcete. Pravidelne sme na nich trávili viacej ako hodinu času. Tak a presúďme sa na druhý deň, čiže štvrtok, čo je zároveň prvý oficiálny deň konu. Musím povedať, že na to, že bol november, tak nám počasie vyšlo úplne perfektne a väčšinu času svietilo slnko a bolo naozaj teplo na mikinu. No a ráno klasika, raňajky minimálne hodinové, treba zožrať proste všetko a čo najviac. A následne sme sa išli prejsť k moru, mólu
A celkovo tak po okolí toho rezortu bolo to naozaj pekné, teda bolo najisto vidieť teda konečne aj po svetle a nielen po tme. Tam som si spravila nejaké fotky, či už bez sujtu alebo v sujte. A pokúšala som sa trošku robiť aj ako keby taký vlog, ale zistila som, že v tom nie som úplne dobrá, takže nakoniec toho nič nebolo. Som bohužiaľ veľký introvert a aj v sujte mi robí problém hovoriť pred kamerou, pred ľuďmi, takže keď išiel niekto okolo, tak som bola taká, že ja nič, ja muzikant. Práve tu sedím už asi 5 minút a snažím sa nastaviť kameru. Povedala som si, že chcem urobiť vlog. A tak tu som a točím vlog. Sú tu takéto tyčky a z diaľky to vyzerá ako umývadlá, v angličtine sink. A máme taký joke, že tu všade sú s nami Sadie Sinks. Je tu viacej Talianov než Slovincov, keďže tento kon sa koná fakticky pri hraniciach s Talianskom. A zistujem, že točiť v sujte je fakt ťažké. Okolo 4:00 začínala opening ceremony, čo vlastne otváracia ceremónia, kde som teda mala aj ja nejaký preslov, že kto som, čo som a prečo som. It's because we have a farmer of honor this year. It's Augie. Augie, join me on stage. Hi, my name is Ogi. I'm a Fury artist, video editor and Sony collector from Slovakia. I want to thank for being this year's guest of honor. This is my first time being here at Golden Horn and also first time being in Slovenia. So I hope we will all have a great fun and enjoy the con. Ja chcem len podotknúť, že to bolo prvýkrát, čo som takto rozprávala pred davom ľudí a hlavne ešte k tomu v angličtine. A toto bol len začiatok môjho vystupovania pred davom ľudí, pretože nasledujúce dni som mala mať 2 prednášky týkajúce sa mňa, môjho artu, ako som sa vlastne dostala k tomu, že kreslím a podobne. If you don't see her around just roaming, you can definitely find her 2 panels. A toto všetko som mala odprezentovať v angličtine. Takže som si pripravila nejakú prezentáciu, scenár a mala som celkovo 2 prednášky, ale k tomu sa ešte dostaneme. Po tejto opening ceremonii som väčšinu času chodila sem a tam, či už v sujte, bez sujtu a točila som si nejaké zábery do videa, ktoré si mimochodom môžete pozrieť tu hore v karte. Tá sa smejší samozrejme na 2-hodinovú večeru, pretože je to dôležité. A po celé dni sa vlastne konali rôzne prednášky alebo rôzne aktivity. A každý večer sa konala party, takže kto chcel, mohol ísť na plac a tancovať. Ale teda musím povedať, že ja neviem prečo, ale mám takú skúsenosť, že na furikonoch väčšinou hrajú zlú hudbu. Samozrejme, nič proti nikomu na to, aký má štýl hudby a podobne, ale príde mi, že na každom furikone sa hrá rovnaký alebo podobný typ hudby a príde mi to už ohrané a osobne ja by som volila nejaký úplne iný štýl hudby, na ktorý sa dá normálne tancovať. A keď sme cestovali na samotný kon, tak som púšťala nejakú hudbu po ceste, robila som takého nášho súkromného DJ-a a sám Greyfur mi povedal, že púšťam lepšiu hudbu, než púšťajú DJ-ovia na Chessfure a či nechcem ísť robiť DJ-a na budúci rok Chessfuru. Takže asi na tom niečo bude. Ale hrozne sa mi páči, ako na týchto rôznych party vždycky ľudia tancujú, či už v tých sujtoch alebo bez sujtov a sú tam tie rôzne svetielka a vyzerá to celkovo cool a hlavne mňa baví natáčať z toho videa. Prvýkrát som takéto väčšie video z tancovania robila v Budapešti. Video mám hore v karte, opäť Fur Dance Budapešť. Zasa hudba nič moc, ale závery na kameru perfektné, takže má to svoje pozitíva. A celkovo tento druhý deň, alebo teda prvý oficiálny deň konu bol taký ešte pomalší, taký zoznamovací a až v piatok sa to viacej rozbehlo. Piatok som totižto mala totálne narvaný, pretože ráno hraňajky 2-hodinové samozrejme. O 11:00 sa otváral Farmers Market, čo je vlastne taký dealer's den. Znamená to, že tam sú rôzni obchodníci, teda v našom prípade furi obchodníci, čo predávajú furi veci, rôzne furi trička, furi arty a podobne. A hneď o 12:00 som mala prvú prednášku Meet and Greet Guest of Honor, z čoho som bola trošku prekvapená, pretože to nešlo úplne podľa plánov. Mala som tam byť vlastne s hlavným organizátorom akcie, s Pure Boltom, ktorý mi povedal 5 minút pred začiatkom tejto prednášky, že nepríde a že to mám odprezentovať nejako sama. Čo bolo dosť neplánované, pretože ja som ešte nebola nikdy na žiadnom furikone, ako som hovorila, a nebola som nikdy na žiadnom Meet and Greet Guest of Honor. Takže som nevedela, ako to vlastne prebieha. Ale každopádne nejak som dala úplný freestyle, dopadlo to dobre, trvalo to asi 3/4 hodiny a prišlo pomerne dosť ľudí.
A na to, že som nemala nič pripravené a čakala som, že to bude formou nejakého Q&A, že mi budú dávať nejaké otázky a ja budem odpovedať, tak som to odfreestylovala úplne na parádu, si myslím. Po tejto prednáške som mala 15 minút na to šprintovať z jednej strany areálu na druhý, aby som sa stihla prehliecť do Fursuitu, pretože hneď o jednej začínali Fursuit Games, čo sú vlastne hry vo Fursuite, väčšinou sa konajú v dvojiciach, že tvoríte tím, a plníte také rôzne disciplíny, úlohy v suitoch a má to byť väčšinou vtipné. Náš tím sa volal Comedy Duo! a presne to sme aj robili. Robili sme komédiu. A napriek tomu, ako sme tam robili úplné blbosti, tak sme aj tak nejakým spôsobom vyhrali jednu hru. It was such a good attempt. Congratulations. Ďalej sa konal Snacks Exchange, na ktorom ľudia z rôznych krajín priniesli nejaké svoje lokálne pochutiny. Čiže my z Československa sme priniesli kofolu, horálky, milu, korbáčky, parenicu. A ďalej tam boli ľudia samozrejme zo Slovenska, z Talianska, z Ameriky a z rôznych ďalších krajín, takže sme mohli vlastne vyskúšať rôzne pochutiny z týchto rôznych krajín. A hneď potom to mal Greyfur, čo je by the way prvý slovenský furík, mám s ním video hore v karte, svoj panel, ktorý sa volal Fury Roundtable. Že sme sa dali do kruhu a vždy padla nejaká otázka a postupne sme na ňu každý odpovedali. Prvá otázka bola, ako sme sa dostali do Fury fandomu, takže opäť každý išiel postupne a hovoril vlastne taký svoj príbeh a bolo to veľmi zaujímavé. Potom bola druhá otázka, ako vznikla naša furzona a čo pre nás znamená. A ak ma pamäť neklame, tak sme to viacej nestihli, pretože sme sa išli opäť najesť. Samozrejme, ja vám hovorím len to, čo som sa účastnila ja, čiže okrem týchto rôznych aktivít a panelov tam boli ešte aj ďalšie, napríklad rôzne karaoke, rôzne kvízy, Jackbox Party, Retro Gaming Meet a teda, lenže bohužiaľ som mala plný program a rôzne veci sa prekrývali, takže som nemohla byť proste na dvoch miestach naraz. Po večeri sme už len chillovali, no a presúvame sa na sobotu, čo bolo pre mňa najdôležitejší deň, keďže som mala tú moju hodinovú prednášku. Jo, celkom som okolo toho stresovala, pretože ako hovorím, ešte som nikdy nehovorila pred veľkým davom ľudí a hlavne hodinu po anglicky, takže som z toho mala miernu nervozitu, že ako to asi bude prebiehať a tak, ale zároveň som bola už nacvičená z toho meet and greet, ktorý som dala na úplný freestyle. Takže samozrejme ráno raňajky, o 11:00 bola nejaká akcia, kde mohli ľudia dať vlastne nejaké svoje predmety, ktoré majú doma a už proste nechcú. A mohli ste si ich buď zameniť, že niečo za niečo, alebo si ich len tak zebrať. A keď som tam prišla, tak tam bolo na stolíku položený tento Knuckles v autíčku, tak sa pýtam, či si to môžem zobrať. Reku, že áno. Tak som si ho zobrala a teraz ho proste mám. Neverím tomu, že niekto čakal, že to zoberie niekto iný. Akože, halo, som tam ja, najväčší Sonic fanúšik zo Slovenska, samozrejme si zoberiem Knucklesa v autíčku. A musím povedať, že sú naozaj cool fotky v suitoch, v skákacích radoch. O 12:30 bola spoločná fotka na tom mole, čo bolo v rámci tohto rezortu, takže to bolo dosť cool. Aj keď teda podľa mňa je to trošku také nepraktické, pretože tí, čo boli úplne vzadu, nie sú skoro vôbec vidieť, ale zároveň je to cool, takže berem. A spolu s tým bol spojený taký Fursuit Walk, čiže sme sa vlastne prešli od toho con-situ, kde sme sa prezliekali do tých suitov k tomu molu a potom naspäť, takže to bolo vlastne spojené s takou prechádzkou v tých suitoch. Mohli sme sa rôzne pofotiť. No a o 5:00 som mala moju hodinovú prednášku Sketches and Struggles My Journey as a Fury Artist, ktorá dopadla asi takto. Okay, that's all and I want to thank you for coming to my panel. Účasť bola gigantická, normálne narvaná celá miestnosť, robím si srandu. Teda nerobím, akože bola účasť gigantická. Samozrejme, že video len pre srandu, ale naozaj tam prišlo akože veľa ľudí, viacej než som čakala. Zo začiatku som mala trochu trému, ale potom ironicky sa mi vybil mikrofón po pár minútach a zistila som, že bez toho mikrofónu mi to išlo hneď lepšie, lebo som mala ako keby voľnú ruku, s ktorou som mohla gestikulovať a hneď ten stres zo mňa si opadol. A teda musím povedať, že mi to išlo, myslím si, že super, zvládla som to akože perfektne a celú túto prednášku natočenú vďaka mojim kamarátkam, ktorým som strčala do ruky kameru, že toč to. Takže ak máte záujem túto prednášku vidieť, napíšte mi do komentárov a časom ju uploadnem na YouTube. Túto prednášku som rozdelila na také dve časti. Prvá bola o tom, že ako začať kresliť, akými pomôckami, v akých programoch a podobne. A druhá časť bola venovaná tomu, ako som začala ja celkovo kresliť, aká bola moja cesta ako Fury artista. A
ako som začínala, skrz aké problémy som sa musela dostať, až po súčasnosť. Samozrejme po tejto prednáške, a dajte čo, bola večera, presne tak, takže opäť 2 hodiny na večeri strávené, perfektné. A hneď potom sme išli na Beyblade Tournament, čo neviem, či niekto z vás si ešte pamätá Beyblady, záleží po toho, koľko máte rokov, ale Beyblady kedy si hrozne frčali. No a na tomto koniec to spravili turnament, takže som bola taká, že yes, idem sa pohrieť na Beyblade Tournament. Ak som tam prišla, tak ma oslovil týpek, že hej Ogi, ideš sa zúčastniť Beyblade Tournamentu, a ja, že áno, lebo som nevedela povedať, že nie, že som sem len prišla ako obyčajný divák, ale povedala som, že áno, tak ma zapísala, bola som ako účastník a bola som taká, že nie. Pozoruhodne som postúpila do ďalšieho kola, v ktorom som následne hneď vypadla, takže paráda. No a potom to som išla opäť do Suitu a chcela som si zatancovať, ale zistila som, že tam hrajú opäť totálne... Nebola to proste hudba pre mňa, pardon. Tak som išla chillovať pred tú veľkú miestnosť do lobby. A očividne som nebola jediná, komu tá hudba nevyhovovala, pretože zrazu prišiel týpek, začal púšťať svoje pesničky z mobilu a musím povedať, že týpek púšťal banger za bangerom. Behom pár minút bolo okolo neho kolečko ľudí, ktorí tancovali na jeho hudbu z mobilu, zatiaľ čo na hlavnom dance nebol nikto. Takže sme si robili takú svoju vlastnú party pred miestnosťou, kde mala byť party. A celkovo tento večer bol naozaj nice. Ľudia tam tancovali, spievali si, vedľa sedeli rôzni furíci na buď sedačkách alebo beanbagoch a iba chillovali, kecali, kreslili si a celé to malo naozaj peknú atmosféru. V nedeľu boli opäť iba raňajky a teda následne bola už iba closing ceremony, vlastne záverečná ceremónia, kde sme nejako prebrali tohtoročný ročník, aký bude budúci ročník, kde sa bude odohrávať a kedy. A tým sme zakončili tohtoročný Golden Horn. A pred nami už len zostávala ďalšia 6-hodinová cesta naspäť na Slovensko. Takže ja chcem ešte raz poďakovať, že som mohla byť tohtoročný Guest of Honor a dúfam, že sa vám moje kecanie o Golden Horne páčilo. Ak áno, podporte video určite lajkom, komentárom, prípadne odberom a uvidíme sa ako ďalšie videá a zatiaľ adios.